Ahoj, Vicky. Ahoj, čau. Čo chceš? Dohodli sme sa, že mi začneš splácať peniaze za auto. No, áno, postupne. Čakám prvú splátku. Ale ja nemám peniaze. Fajn. Tak od dneska začínam rátať úroky. Ale prečo sa správaš ako výpalnička? Môj otec ma o všetko ošklbal. Nenechal mi ani hrivnu. Si zamestnaný človek, Luka. Nehovor mi, že nemáš nejaké úspory. Lidka, ty to nechápeš. Môj otec je tyran a zamestnávateľ v jednom. Vykoristuje ma a nič mi za to nedá. Ale mobil ti vrátil, takže to s ním nebude až také zlé. No, mobil, to je jediné vlastníctvo, čo mám. Fajn. Takže sa bude hodiť. Hej, počkaj, čo robíš? Daj ho sem. Až keď uvidím prvú splátku. Ale veď ja tam mám svoje súkromné správy, súkromné fotky. No a veď sme rodina, nemáme pred sebou čo skrývať. A čo keď mi bude niekto volať? Luka, zapni mozgové závity a prinies mi peniaze. No aha, vidíš, nie, to musím zdvihnúť. Prosím ťa, upokoj sa, je to len tyran. Haló? Áno, tu je Lídia. Stretla som Luku v bare, práve si odbehol. Poviem mu. No, čo chcem? Máš sa ponáhľa domov, potrebuje pomôcť nejakými krabicami. No, vidíš? A takto je to stále. On mi nenechá ani na minútu, aby som mohol vydýchnuť. Tak vieš čo, môžeš mu aspoň napísať, že už idem? Nie som tvoja sekretárka. Ahoj, Vicky. Čau. Nie, čau. Vicky, čau. Musím. Pa, čau.